Pre nás, keď nám porozprával, ako sa má jeho takmer dvojročná vnučka Zuzka. A my sme na to hrdí, legenda slovenskej pop music totiž o svojom súkromí dlhé roky mlčí. Výnimku robil len pre Smotánku, ktorej prezradil, ako sa má jeho prvá vnučka Zuzka. Aká je? Tá je geniálna, úplne, tá je najlepšia na svete, to proste nič lepšie nepoznám. Dá sa, že z nej máš ako správny starý otec radosť, tak nám prezrať, čo všetko doma malá Zuzka predvádza. No, rozpráva, spieva, tancuje, všetko robí. Podľa tohto to vyzerá, že malá po detkovi zdedila umelecké vlohy. Koľko má vlastne Zuzka rokov, Ona má rok aj 7 mesiacov a rozpráva jak štvoročná. A je taká veľká, jak štvoročná. A je po svojom populárnom dedovi aj tvrdohlavá, Proste vie, čo chce všetko. Proste geniálna, no. Proste. Chvala Bohu. Potom sa za svoju vnúčku takto pomodlil a v zápätí si potiahol z obľúbenej cigary. A takto reagoval na otázku, či bude z jeho malej vnúčky rovnako veľká hviezda ako on. Tak toto radšej necháme bez komentára. Každopádne, nech sa malej Zuzke darí.